Takže čaute, toto je moje nové video. Dneska si pozrieme replay. Dal som tu kránový vin. Takže to bude dobré. Tu som si nastavil FPS-ka. Išiel som za 120 FPS-kami. Väčšinou hrám na 240. To preskočíme, lebo toto sme čakali iba. No, napríklad odtiaľto. Padal som Black Market. Len dolo so mnou do Stevekov. Traja, nie, 4. Tuto to bolo tesné, no. Som si myslel, že zomrem. Išiel som si pre drumgun. Vyhýval som sa. Nabral som si Legendary pumpu, ale nemal som potom už moc veľa goldov. Tam bol týpek, tak som ho... Lebo to na prvý pohľad není vidieť, že či je to bod alebo nie, tak som išiel na blízko. A mal snipu, tak som si zobral snipu na miesto SMGčka. Tam som videl 2 týpkov. Jedna hlava. Druhá hlava. Tretieho som to možno našiel, ten asi zdrhol, alebo ho zabili. Potom som videl toto auto, tak som išiel na to, aby som získal goldy. Tu ich už ani moc nebolo. To je iba bot.
Toto je typek 1, tu je druhý a tu je tretí. Tu boli nie. Guard, raz, dva, tri, štyria, piati tam boli so mnou. Raz, dva, tri, štyri, päť, ja som 6, 7, 7. Vylútil som to auto. Neboli tam vôbec dobré veci, bola tam iba tá pištolka a tá shotguna. Tak som si zobral, tak som schoval tú pištolku, aby ju nikto nezobral, taký, čo je s tou pištolkou taký dobrý. Išiel som do zóny. Tu som si zobral čestku, nič dobré mi nepadlo. Tak som išiel ďalej a tam som videl auto, tak som išiel preto. Tam bol týpek, tak som mu dal hlavu a potom ešte som ho dorazil. Vyhealoval som sa. Išiel som pre auto. Tu niekde som videl medailon, tak som išiel na to. Na medailonu. Druhá zóna. To som si išiel pozrieť. Išiel som na medailon. Povedal som si, že nejdem pre auto. Rýchlo som išiel pre medailon. Potom tam bola aj fauna. Sa asi zabili navzájom. Tak som si to zobral. Tu som mal 5 kg. Dokopy som mal nejakých 15 kg. Tu som im nechcel nechať to AR-ko, tak som ho skryl. Som išiel hore na väžu a potom som išiel ďalej. Lenže potom som našiel týpka pod mnou. Som videl kroky. Mal som nizičku mamutku. Neviem
Neviem, prečo mi to neukazuje, jaký loot som mal. Potom som myslím, že išiel na ďalší medailón. Ja nie, patrili sa, videl som tam Freddy. Tak som išiel na Freddy. To boli boti, tak som na nich išiel. Zabil som iba jedného a potom prišiel druhý. Ten mi dal bombu. Ale a potom som ho zabil. Tento patril medzi tých dobrých. Mal som asi 12 tých diobitov. Vyhýval som sa a išiel som... kam som išiel? Sme boli 14 na tretiu zónu. Tak som išiel do zóny. Tu bol jeden týpek a toho som si asi ani nevšimol. Nie, toho som zabil. On išiel s autom. Yes. Myslím, že tento mi dal tiež dobrú bombu. Yes. Ale nemal na mňa. Dal som si medkit minička, potom Jack. Minička. Čo si robil teraz? Девять кило в топ-10. Inak môj cieľ bol top 5. A dal som win. To som išiel do... Toto bol, myslím, že medailón, alebo kľavňa? Nie. To bol medailón, to si pamätám, to bol medailón. Je skrávňák a mal aj medailóna. Teraz som mal nejakých 12 diobitov. Išiel som ďalšieho týpka. Toho som dal jak nič.
Tu bol ešte týpek niekde, myslím. Nie som si istý. To už bolo, myslím, že no je to všetko. Tu som našiel týpka niekde. Myslím, že tohto som zabil. Nie, asi. Alebo dvoch. Teraz som si išiel pre goldy, lebo som ich mal strašne málo. Už teraz som hovoril, že prosím, nech mi nepadne byť dilbit. Žiadny. A však uvidíte, čo mi padlo. Práve tam, kde mi malo padnúť najviac tých goldov, mi padli 2 dilbity. Aha. Jeden, druhý. To už bola to 5. Dosť dlho sme tam boli v top 5. Nikoho som nevedel nájsť, tak som išiel hore. Škoda, že som si nevšimol ešte týchto dvoch. To by som mal 15 kg, teda 17 kg. Tento asi zabil tohto. Alebo, neviem. Tu som mal 12 kg. Typek mal 2. Tohto som ešte nevidel. Myslím, že tento bol krávňa, ktorého som zabil. Tu som hľadal týpkov. Potom týpka, toho. No, myslím, že to bol tento. Nie, počkať. To nebol tento. Či? Hej, bol to on. Bol to tento. On má krávnu. Nie. Áno, Whiteman sa dostal sem, niekde. Tam boli stromy. A jemu cingla kráľna. A tak som ho odhodil. Tu som sa do neho nevedel už trafiť, tak som použil drum gun. A teraz ho prezradila kráľna. Nie, to bol Harry, Tento. No, akože skoro ma zabil, no. Som si nevšimol tie... čo to je? Tie splashe som mohol mať plus milióny. Už to bolo top 3. Jeden, druhý bol taký bot. Či? Teraz neviem, aký bol ten posledný, či bol dobrý, alebo nie. Ideme pozrieť, kto to bol. Si nepamätám.
som pozrel mapu a už uberala po 5, tak som radšej nešiel. Nevedel som ho nájsť a nakoniec som ho tam našiel. Teraz neviem, že či bol dobrý alebo nie. Teraz som sa vrátil do toho miesta, kde som našiel ten medailon s tou kraunou. Ja, aj tento nebol dobrý. No. A to bol môj 9. kraunový win. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak tu dajte like a odber. Budem vám za to vďačný. A čus.